keď som tak premýšľala, že o čom by som vôbec mohla rozprávať, som si tak uvedomila, že nad čím teraz poslednú dobu uvažujem a to, že či to vôbec všetko celé nezabaliť. Či to nie je len tak nejakam sa niekam neposunúť, neodísť a však nejak to bude pokračovať aj bezo mňa možno. A teda možno by som sa tak mohla zamyslieť tak vnútorne, že prečo to som to ja nezabalila doteraz a možno aj mňa to samo bude motivovať ďalej, že prečo to nezabalím ani po tejto prednáške. Nejdem hovoriť o tom, že či idem baliť knihu, nejdem baliť knihu, ale že či neodídem napríklad na taký nejaký Nový Zéland. Nový Zéland je pre mňa možno sen už možno od tých 13. A stále sa tak nejak približujem, že chcem navštíviť túto krajinu a spája sa mi ten Nový Zéland, že možno by to bol možno môj nový život. Stále je to možno taká nejaká myšlienka do budúcna, ale čím ďalej som teda k tej myšlienke ďalej, tak chcem tam ísť možno len na nejaký výlet. Chcela by som povedať, že aké teda boli moje kroky, ktoré som v mojom živote možno nezabalila. Ako teda bolo spomenuté, chodila som na scout a teda mala som tam malé detičky. Ďalej takým významným milníkom by som povedala, že bola moja stredná škola, ktorou bolo GH. Tá ma opäť nejakým spôsobom priviedla k ľuďom, k možnostiam, ktoré ma posunuli opäť ďalej. Spoznala som tam, teda dostala som šancu sa dozvedieť o programe Youth Leadership Program of Central Europe. Bol to program na 3,5 týždňa v Amerike, s tým, že v tej Amerike sa snažili spojiť vlastne z rôznych 4 krajín rádovo asi 80 ľudí, 80 mladých ľudí v veku od 16 do 18, aby keď sa vrátili po tomto kurze, programe naspäť do svojej komunity, aby niečo spravili, aby začali žiť ešte aktívnejší život ako dovtedy. Tam som spoznala Tomáša, s ktorým som založila ID Space Team. V skratke je to organizácia, ktorá dáva priestor mladým a organizujeme rôzne projekty, o ktorých ešte ďalej nejak bližšie poviem. Takým ďalším významným milníkom pre mňa, a teda možno aj no vo všeobecnosti teda pre mňa, je škola, ktorú som si vybrala, teda MatFIS. Keď som bola v maturitom ročníku, tak som dlho uvažovala zostávať na Slovensku, ísť do zahraničia. Ako to bude pokračovať s ID Space Teamom, ktorý som založila na strednej škole? Nezabalím to opäť vlastne s tým, čo som tu mala rozbehnuté. Dala som taký prienik, že radšej zostanem na Slovensku, potiahnem to ešte ďalej, možno sa to ešte viacej nejakým spôsobom vyvinie. A nepôjdem do zahraničia možno pôjdem na magisterské štúdium a možno len nejaké také výlety, ktoré ma stále bavia a ktoré opäť mi dávajú nejaké nové možnosti, ktorých sa snažím čo najviac chytiť. Ďalším takým rozmerom a teda milníkom by som povedala, že je Nexteria. Nexteria je organizácia, ktorá sa snaží vzdelávať opäť mladých lídrov. Je to trojročný program, ktorého som opäť súčasťou. A som tam teraz druháčka, spoznávam tam, teda dostávam sa bližšie ku firmám a k takým lídrom, ktorý som si myslela, že nikdy ani neuvidím viac ako len v nejakom časopise a teraz si s nimi môžem sem tam aj podať ruku. Čo si myslím, že okrem teda nejakých takých aktivít, ktoré som mala, čo som teraz spomenula, je, že od 6 rokov ešte hrám na klavíri. Na strednej som si povedala, že tak klavír je síce pekný, ale prečo ešte neskúsiť možno niečo iné, a teda gitaru. Len tak čisto o mne, rada chodím na koncerty a festivaly. A minulý jar som s priateľom založila The Bike. A to bol taký sen, ešte z detstva som pozerala rozprávky a tam také vlastne teda rozprávkové postavičky jazdili na tandemovom bicykli. A čo tým chcem vlastne povedať, že snažím sa splniť si svoje sny, už len teda, ktoré som mala v detstve, tak teraz ich snažím sa prenášať vlastne do prítomnosti. No a na to by som nadviazala, že to sú v podstate pre mňa také nejaké maličkosti, ktoré spájajú sa do nejaké možno väčšie veci. A teda základom sú, ako by som vlastne povedala, sú, keď to bude fungovať, možno. Je to zapnuté? Dobre. A teda základom sú maličkosti. Našim prvým projektom bolo Nielen pre zeleň. Nielen pre zeleň bolo vysadenie 1000 kvetov pre Bratislavu. Pokladám to ako projekt zložený z malých maličkostí a to sú kvetinky. Kvetinky, ktoré vysadí vlastne dobrovoľníci
a vysadia ich s láskou, s potešením, s tým, že sa vlastne usmejú jeden na druhého a posadia jednu kvetinku. A v konečnom dôsledku to vidie tak, že celé námestie je kvetnaté, ľudí to robí šťastným. A teda, ako som teda povedala o tom úsmeve, tie maličkosti neznamená, že treba teda zabaliť už len nejaký teda svoj veľký projekt, ale stačí nezabaliť to, aby ste sa usmiali na predavačku, ktorá možno má dneska zlý deň, alebo podali ruku človeku, o ktorom si nemyslíte možno niečo najlepšie, alebo teda nepáči sa vám na prvý pohľad, ale má to nejaký spôsobom význam, alebo spraviť niečo nezvyšne, pomôcť prípadne nejakej babičke, mamičke s kočiarikom a spraviť si teda aj sebe krajší deň, aj tej osobe krajší deň. A teda, ako som teda povedala, všetky teda veci, tieto maličkosti sa skladajú, teda sa zložia a bude to veľká vec, ako taká púšť. Tiež je zložená iba z maličkosti, a teda z malého piesočku a dokopy to tvorí veľkú púšť. A teda bez tých naozaj maličkostí by to púšť neexistovala. A teda, čo som povedala, že netreba hneď myslieť na veľké veci, keď nezabalíte tie maličkosti, môžete sa dostať k veľkým veciam, možno raz postavíte mrakodrap, možno niekedy vyletíte na mesiac, pokiaľ je to vašim snom, možno sa teda stanete nejakým významným vecom, ale zase to sa nemôžete zabaliť ani teda tie maličkosti. Keď som sa teda nad tým tak zamýšľala, že čo vôbec spôsobuje to, že prečo teda nemali by sme to zabaliť, tento graf síce nemá nejakú významnú hodnotu, že či sú menej vzťahy alebo teda nejaké iné veci, či chyby sú teda tie podstatným faktorom v tom, že či to nezabalíme. Ale vo všeobecnosti si myslím, že je to teda úspech, vzťahy, chyby a nejaké iné veci, ktoré som nevedela vôbec do tých troch vecí zaradiť. Keď bol október tohto roku, tak síce už dlho spolupracovali sme s Rádiom FM, ale tentokrát nás oslovili, že aby sme išli spraviť trošku väčší projekt, a teda bolo to Vianočné trhy pod pyramidou. Znelo to fajn, že spraviť projekt s RTVS-kou, že štátna inštitúcia, zase sme sa posunuli niekam ďalej, ale od toho októbra do decembra, kým sme vôbec chceli teda spraviť ten projekt, tam bolo milión chýb a stále sme mali pocit, že to je ďaleko, ale napriek tomu bolo to teda oveľa bližšie, než sa nám to zdalo, a ten projekt nakoniec síce s obrovskými možno chybami pre nás teda vnútorne, ale dopadol vynikajúco, návštevnosť 18 tisíc. My sa z toho veľmi, veľmi tešíme, že máme vlastne ďalší projekt za sebou a v budúcnosti bude opäť fungovať. K tej myšlienke, že pocití úspech, je skvelé, by som dodala len to, že za 3,5 roka vedenia teda organizácie ID Space Team sme v treťom ročníku rozbalto Bratislava, tentokrát, vlastne tento september som ho už neorganizovala v veľkej časti vôbec ja, a boli to práve ľudia, ktorí boli členovia, ktorí boli zapálení, ktorí boli väčšinou od nejakých 17 do 19 rokov, a pocítila som práve ten úspech, že neurobila som ten projekt ja, ale pocítila som ten úspech, že tí ľudia, ktorí som možno zmotivovala vytvoriť nejaký projekt, tak to naozaj dokázali. A teda vo všeobecnosti ísť za tým cieľom, že chcete niečo spraviť, je naozaj krásne. Prečo to vôbec nezabaliť? Ešte dosť často vzniká aj ten problém, že máte nejaké vzťahy, či už rodinné, priateľstva. A môžete, akože na jednej strane si vravíte, že ten človek by nechcel, aby ste odišli. A treba sa nad tým takisto zamyslieť, že niekomu na vás naozaj záleží, aby ste teda nezabalili, a môže to byť aj v tom projekte, že ste možno pre niekoho vzorom, ani o tom neviete, a pokiaľ to naozaj by ste vyzabalili, hoci aj s tou maličkosťou, tak to môže zabaliť aj ten druhý. A ako som teda spomínala tie chyby, tak chyby robí každý a treba sa z nich nejakým spôsobom poučiť, a chyby ďalej vlastne sa posúvajú. Mali sme vlastne projekt, teda stále máme Kvikancle, je to kancelária pre neziskovky. Kancelária pre vlastne 5 neziskoviek úplne zadarmo, a s tým, že na tom projekte je milión chýb a stále sa nejakým spôsobom snažíme sa na tom postaviť. Našou víziou je vytvoriť niekedy radovo možno takúto miestnosť, ktorá bude porozdeľovaná do viacerých ešte menších miestností, a bude sa to volať ID Space. Takže opäť je to nejaký krok, ten Quick Cancel, k nášmu ďalšiemu vlastne úspechu. Myšlienka, že minulosť nemusí ovplyvniť budúcnosť, ale prítomnosť ju určite ovplyvní, je možno síce veľmi komplikovaná, by som tak povedala z prvého pohľadu, ale
Zakladá sa práve na tom, že je v podstate trošku jedno, že čo ste robili doteraz, ale pokiaľ si teraz poviete, že idete to zmeniť, tak to vaše súčasné rozhodnutie naozaj to môže zmeniť. A pokiaľ stále teda robíte a niečo sa vám naozaj veľké nepodarí, tak si môžete povedať, že môže to byť aj horšie. A zároveň ešte je sranda, že viacerí ľudia došli k úspechu ako také slepé kura k zrnu, ale prečo to môžete, prečo by ste to nemuseli byť, teda vy to práve nemusíte byť a vy môžete naozaj sa staviať na tých maličkostiach a urobiť raz nejakú veľkú vec. Celý život sa inšpirujem, teraz celý život, no odkedy som prečítala knihu od Paula Coelho, tak sa inšpirujem týmto citátom, že keď niečo naozaj skutočne chcete, tak celý vesmír sa spojí preto, aby ste to naozaj spravili. Ďakujem.